V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Druhý deň deviatnika. Modlíme sa za kňazov, ktorí slúžia v Medžugorí. Drahé deti, dnes vás pozývam, aby ste sa otvorili Bohu Stvoriteľovi, aby vás zmenil. Deti moje, ste mi drahé, milujem vás všetkých a pozývam vás, aby ste sa mi priblížili a aby vaša láska k môjmu nepoškornenému srdcu bola vrúcnejšia. Chcem vás obnoviť a svojim srdcom priviesť k Ježišovmu srdcu, ktoré ešte dnes trpí za vás a ktoré vás pozýva k obráteniu a obnove. Cez vás chcem obnoviť svet. Pochopte, deti moje, že vy ste dnes soľou zeme a svetlom sveta. Deti moje, pozývam vás a ľúbim. A zvlášť vás prosím, obráťte sa. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Božské srdce Ježišovo, prednášam ti svoje potreby, úzkosti, predkladám ti svoje prosby a srdečne ťa prosím, skrze nepoškornené srdce tvojej matky Márie, ako aj svätí svojich ochrancov, aby si moju prosbu láskavo vyslyšalo, ako si už tisíce v ich časných a duševných trápeniach vyslyšalo a ako si to svojim ctiteľom prisľúbilo. Porúčam tvojemu nekonečnému milosrdenstvu aj potreby všetkých svojich blížnych. Amen. Zostaňme v tichu. Odostávajme srdcu Ježišovmu a Márinmu svoje osobné potreby, rodiny, úmysly. Keď pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby, navždy sa zriekam Satana a všetkých jeho skutkov a zasvedzujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Márie, zasvedzujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriedenosti a láske ti odovzdávam a zasvedzujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Dominus vobiscum. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Mm-hmm.
srdce Ježišovo, chvála mu patrí po všetky veky pre nás našalo, pre nás našalo všetky múky. Chceme mu patriť po všetky veky jednotný. Ježiša Maria, dve srdcia v jednom srdci, lásku sú navždy spojené, pre ľudstvo boli stvorené. Čisté srdce Marino, pre svoje deti, pre svoje deti, by vždy len bylo. Ve škole chceme sa premeniť modlitbami, modlitbami vždy zahrňať. Ježiša srdce v jednom srdci, láskou sú navždy spojené.